Sluha mafie svoj dlhoročný úspech postavil na jeho vlastnom presvedčení, že môže svojich voličov akokoľvek oklamať a podviesť, aj tak mu to vždy hodia. Stačí sa na nich slisko usmievať a hrať, ako mu na nich záleží, ale už raz ho vlastní prekukli. Vo voľbách 2020 a včera zas. Z debaklu 2020 sa doslova preklamal opäť k moci a myslel si, že to pol roka po voľbách opäť dokáže. Ľavou zadnou, lenže zabudol na rozmýšľajúcu časť voličov vládnych strán. Tí nevidia v obchodoch lacnejšie potraviny, ako im na billboardoch sľúbil. Tí nevidia na účte lacnejšie energie, ktoré im rovnako z billboardov sľúbil. Tí dobre vidia, že dôchodcom nevyplatil sľúbených 640 eur ešte pred minulými Vianocami. Vidia však iné: amnestie zločincom, šikanu statočných vyšetrovateľov a prokurátorov, odvrátenie sa našich dlhoročných zahraničných partnerov od Slovenska, najmenšiu dôveru svetových bánk a z toho vyplývajúce najvyššie úroky zo všetkých krajín eurozóny. Vidia rozvrat spravodlivosti, dôvery zahraničia, verejných financií a urputný zápas o očistenie zločincov, s ktorými vedno rozkradli 30 miliárd z našich spoločných, no a to je problém. Zďaleka nie všetci podržtaškoví voliči odmietajú rozmýšľať, no a tí rozmýšľajúci si to poriadne rozmysleli, keďže ich podržtaška zase podlo oklamala. To je celé, je dobré počase vidieť, že demokratické Slovensko môže opäť vyhrať. Ak si to nepokazí a pomôžu mu aj rozmýšľajúci voliči vládnych strán, ktorí odmietajú byť opäť len použití, zneužití a odhodení bokom.